Vážení slovanisti, my vás vítame u ďalšieho dielu našeho podcastu Belasi Podcast. Od Belasich mikrofónov vás už klasicky zdravím ja, Paťo a Šimon. Čau, Šimon. Čaute. A dneska sme tu už po dlhšej dobe, konkrétne po dvoch týždňoch, ak sa nemýlim, po dvoch týždňoch. A máme tu pred nami niekoľko tém. Máme tu vlastne zápasy s Michalovcami, Olympiakosom, s Kalicou, Zova Olympiakos a Mikulášom, keďže minulý podcast, ako všetci viete, bol špeciálny otázkový diel, keďže sme vtedy neboli v Bratislave. Potom tu máme nejaké tie prestupy a aj sa pozrieme na našeho súpera, ktorý nás čaká v poslednom predkole konferenčnej ligy. Takže nemusíme zdržovať a poďme na Mikuláš, na Michalovce. Takže... Tak začneme zápasom Slovan Zemplín Michalovce, ktorý skončil finálnym rezultom 4-2. Polčas bol veľmi katastrofálny, dá sa povedať, z pohľadu toho, že Michalovčania dali rýchly gól v 8 minúte. Dal Wisnon Kanu na 1-0 a potom Slovan sa trápil celý polčas a nešlo mu to. Nastúpil ale na potom na samostatný nájazd na brankára Slovana a Bram Peňa krásne, to musíme oceniť kvalitu tohto hráča, krásne to urobil lobom, prekonal nášho brankára a bolo zrazu polčas 2-0 pre Michalovce, čo nikto nečakal, proste obrovské zlyhanie v tom prvom polčase, musím povedať, ale Vajs hneď od polčasu dal striedania, prišiel Andrej Green, prišiel Tigran Barsegian, Mienty Abena, Šaponič a odišiel do ihriska Čavrič, Holman, Foet, alebo no nevieme, to mal len Foet, ale veľa komentátorov to a Foot, tak Foot a odišiel aj návratilec vtedy Jean Medet, ktorý dal prvé dva zápasy za Bčko. A hneď ak sa Slovan začal byť aktívnejší a vyvrcholilo to v 59. minúte, kde Barsegian veľmi dobre trafil po zemi na veľmi záročnej pozície. To bola ťažká a veľmi krásne po zemi. To bola proste radosť pre oči. Po zemi to trafil lávačkou k ľavej tyči z pohľadu neho. A bolo 2-1. A Slovan ožil, hlavne ten Barsegian tam viril pohybom. Veľmi dobre tam ten Barsegian išiel a vyvrcholilo to takou skrumážou pred brankárom Michalovčanov v 72. minúte. A Andrej Green sa tam najlepšie zorientoval a dal gól na 2-2, vyrovnal, ale a Slovan sa pokračoval v tomto a Vajs stiahol po ďalšom striedaní. Odišiel Richard Križan, stoper, a prišiel Jarda Zmrhal, ktorý bol po zranení vtedy. A Vajs ho chcel odskúšať na ligu, tedy tu bola Európsku ligu, pardon, Európsku ligu. A v 83. minúte, dovtedy sa diali, Slovan snažil útočiť, bolo to čím ďalej lepšie a lepšie. A vychol to volejom Agba, ktorý dal gol zo 16-ky v 83. minúte a Slovan otočil z 2-0 na 3-2. Po asistencii Abenu dal Agbo gol na 3-2. A v 91. minúte bol nadstavný čas. Šaponiča rútil sa na brankára, lobol brankára, ale bol tam ešte... Lopta by išla úprimne mimo asi, takže dobre, že tam ten hráč bol a vyvrchol to vlastne. Je to zapísané ako oficiálne vlastný gól je Žabka z Michaloviec. Ja by som povedal, že to by asi išlo na Čakvetazo. Akože... Tam Čakvetaz nabiehal z tej druhej hlavy, takže by to asi išlo na Čakvetazo, inak... Výborné stredania, to samozrejme, a zase sa ukazuje to, čo sa ukazuje od začiatku sezóny, že Slovan v prvom polčase a Slovan v druhom polčase, to není jeden klub. To akože reálne, to máš dve rozdielne mužstva. A v tomto zápase obzvlášť excelal Barsegian, ktorý nádherne vtedy hral. On nahrával vlastne Šaponičovi potom. Môže začať s hodnotením asi hráčov? OK. Tak v bránke bol Trnovský, takisto ako proti Podbrezovej vtedy. Odviedol zase to, čo mal. Sice nechytil nejaké väčšie šance, ale urobil vlastne to, čo vedel chytiť a bol... Ako to, čo fakt bol nechytateľné, tak asi neviem, či to bol nechytateľné, ale akože chytil to, čo mal, dá sa povedať. Ako, no, ten za tie góly nemohol, takže asi tak. Potom Hrnčar, ten zatiaľ exceluje celú sezónu, veľmi dobre sa mi ľúbi David Hrnčar. Ofenzívne, defenzívne, veľmi dobre. Stoperská dvojica, Foot, Križan. No, v tomto zápase im to nejak... Križan hral do celkom pohode, ale Foot...
celkovo tie zápasy ani zatiaľ mu žiaden podľa mňa nevyšiel v tomu Futovi. Fut zatiaľ veľmi slabé za mňa. Si ešte mladý, tak ešte no uvidíme, 22 rokov mám pocit má, ale zatiaľ veľmi slabé. Lukas Lovat, ľavý obranca, ten tiež veľmi dobre zahral celkom. Ten sa tiež vracia, síce hráva zatiaľ iba v lige, ale zatiaľ tiež dobre hrá. A v zálohe bol Mustafič, Agbo Holman. Agbo odohral veľmi dobrý zápas, dal aj gól, ktorý bol veľmi bol pred 16-kou, neviem či bol ľahký, lebo vlastne teraz neviem ako zápas, mal to isté kucka a nedal, takže Agbo solidný výkon. Ramirez mal takéto šance, v každom zápase aspoň 4, keď to je pravda. Mustafič tiež veľmi dobre, bojovne hlavne, to je jeho sila, veľmi dobre aj technicky je na tom, takže veľmi dobre. Čakvetadze tiež solidne, tam odohral to, čo má vždycky a veľmi dobre hrá. Žan Medveď odohral síce ten prvý polčas, ten horší, bol síce ako v druhej lige, tie prvé dva zápasy dal, mám pocit, dva góly, tri, neviem teraz, po dva. Jedno z toho. Po dva v každom zápase. Po dva. No. Takže dokopy vlastne 4. Ten prvý polčas, nemal nejakú väčšiu šancu, ale zas mohol troška podľa mňa viac. Mám tam jednu takú, kde to veľmi akože, tak by som povedal, sebecký, bol vo veľmi veľkom úhle, akože to zakončenie bolo ťažké, ale mal tam vedľa seba, nespomeniem si koho, ale proste niekto tam bol tak, že stačila krátka prihrávka proste a vlastne ten hráč by zakončoval do prázdnej bránky, takže tam neviem, či si ho nevšimol, alebo proste to bola tá asi, čo by sa mu dalo zazlievať. A Alexander Čavrič, takisto ako Žan Medveď, po polčase odišiel. Podľa mňa nebol to Čavrič, ktorého vlastne ako keby poznáme, bol to trošku taký horší Čavrič, ale nebolo to zase až tak zlé, ale nebol to ten Čavrič, ktorý je ten na tej špičkovej úrovni. No a teda, čo sa týka ešte lavičky, tak tam Andrej Green dal vlastne druhý gól v sezóne. Inak, v poriadku výkon, Barseguian má teraz výbornú formu, ale teda teraz momentálne by som povedal, že už ju nemá až tak excelentnú, ale stále je to top 3 Slovana, top 4 by som povedal. Gól a v podstate asistencia v podstate. Jardo Zmrhal, po zranení tam asi to ešte nemôžeme nejako veľmi hodnotiť a Ivan Šaponi sa dostal do streleckej formy. Ak mu toto započítame ako gól, ak by sa toto počítalo ako gól, tak má vlastne za posledných 5 zápasov, alebo teda vlastne za posledné 4 zápasy, lebo proti Olympiakosu prvý zápas hrať nemohol, 4 góly v podstate. Takže povedal by som, že Ivan Šaponič ide veľmi hore a to je teda všetko. No, poďme na ďalší zápas v poradí a to je prvý zápas v 3. kole Európskej ligy proti Olympiakosu, na pôde v Pireusu, alebo v Atenách, ak sa nemýlim. To je, mám v Atenách, je to Olympiakos. Mám pocit, že hej. Remizovali sme teda 1-1 po góloch Greena a El Arabiho. Náš herný prav bol teda veľmi, veľmi solidný, podľa mňa jeden z najlepších výkonov za posledné roky naozaj. Veľmi sme sa snažili. Celkovo Olympiakos sme nepúšťali do žiadnych veľkých akcií. Dá sa povedať, že ich jediná šanca bol ten gól, ktorý strelil zase z rohového kopu. Klasicky proste Matej Valbuena za posledné 2 roky, 4 zápasy, 3 asistencie proti nám. To je, alebo teda z troch štandardov, ktoré kopal, boli góly, tak nemal tam asistencie vždycky, ale proste z troch štandardov, ktoré kopal, tak proste padli góly. Hrali sme teda prvý polčas Olympiakos nemal žiadnu šancu väčšiu, takže veľmi dobrý výkon. Prvýkrát sme teda nastúpili v nových dresoch, to je ešte taký fun fact. A teda vlastne, keďže vykartovaný bol Šaponič, máme tiež zranenia celkom výrazné, napríklad v podobe Vladimíra Weissa, Holmana, takže proste nastúpil Andrej ako falošná deviatka, čo sa
nakoniec ukázal ako výborný taktický krok, keďže aj strelil gól po nákope. Inak ten zápas, jak vrajím, prebiehal v podstate celú dobu podobne. Olympiakos mal na konci nejaké tie minútky, keď tlačil, ale nebolo to nič veľké, ale respektíve okrem toho gólu. Čo sa týka teda našich hráčov, tak v základnej zostave nastúpil v bránke Adrián Chovan, ktorý si... Neviem, akože nebol to, že nepostrážil, skôr to bolo nedorozumenie pri tom rovom kope. Inak solidný výkon, stopiarská dvojica Kaši, Abena. V podstate aj s Pavčekom, aj s Demarkom vysoký štandard. Demarko mal vlastne tiež v podstate asistenciu, potom jeho nákope to vlastne prepadlo cez obrancu Olympiakosu a z toho dával Andre Green gól. Takže tá obrana celá si drží proste vysoký štandard už od začiatku sezóny. V zálohe Kucka Kankava klasicky vynikajúci, Kucka sa vrácia do svojej formy, alebo tá respektíve, on, mne to príde až také dosť smutné, pretože on sa postupne zlepšuje. Ale naozaj urobil, k tomu sa dostaneme neskôr, nedal penaltu, to čo urobil proti Ferencvárosu 105, to boli obrovské chyby, ktoré nás vlastne, dá sa povedať, stáli postupy. Určite. A jeho hráč vlastne s jeho skúsenostami by to proste nemal robiť, si myslím. Ale je mi ho aj trošku ľúto, lebo naozaj je vidieť, že sa tá jeho forma zvíha. Georgi Čakvetac vynikajúci, to isté Tigran Barsegian, tí naozaj aktívny celý zápas. Veľmi dobre hrali. Jardo Zmrhal, vracia sa do zranenia, povedal by som, že chytá tú formu. A Andrej Green momentálne vo vynikajúcej forme strelil gól z pozície Pavlovšej deviatky. Tam vlastne tiež by som povedal, že patrí k tým momentálne, čo sa týka formy, top 4, top 5 hráčom Slovanu. Ešte stredajúci hráči. Erik Ramírez, klasický tragický výkon, totálne, ja na toho chlapa už nemám nervy. Reálne, najlepšie hral, keď hral na ľavom krídle v zápase v tej odvete, tých 30 minút, alebo 50 cca. To bol podľa mňa najlepší výkon, odkedy došiel. A to bolo preto, že sa nedostal k strele. A teda tá penálta, ktorú premenil. Alexander Čavrič. To je podobný prípad proste, jak Zmrhal, že vracajú sa pomaličky do tej formy. Tam ako, čo k tomu. Učák bol klasický tiež výborný, ten sa naozaj tlačí do toho základu. Aj Mustafič, my tam máme naozaj veľký pretlak. Štyroch podľa mňa... Možno podobne, neviem či úplne podobne dobrých, ale proste kvalitných hráčov a keď ešte sa vráti Rabiu zo zranenia, tak tam bude totálny pretlak na tom poste. Alebo na tých dvoch postoch, tam proste Kankava, Kucka, Agbo, Mustafič a Rabiu. To akože máme najlepšiu zálohu v lige jednoznačne a aj najširšiu. A kapete, jak to myslím, toto znelo trochu divne. A ešte teda Juri Medvedev, ktorý od začiatku sezóny si podľa mňa stále si drží taký, jak to povedať, proste, že dozadu vynikajúci, dopredu tragicky. Proste vzadu hrá výborne a vpredu nejakomu to ešte zatiaľ nejde, ale či by som povedal, máme naozaj, máme strašne veľa hráčov po zranení, respektíve zranených. Zranený je Holman, zranený je Vladko Weiss, ešte niekto mám pocit, ak sa nemenú, teraz mi vypadlo meno. Potom po zraneniach sú proste Čavrič, Zmrhal, Ramírez, Medvedev a naozaj proste povedal by som fakt, že keď sa títo všetci hráči vrátia do formy, tak Slovan môže byť vynikajúci a môže sa v budúcich sezónach dostať do Ligy majstrov, podľa mňa. Ak by to takto pokračovalo. Takže do Grécka sme si odviezli výborný výsledok 1-1, ktorý sme ale bohužiaľ o týždeň nepotvrdili, nepredbiehajme a poďme na zápas so Skalicou. Takže Slovan Skalica hral sa na tehlom poli, skončil zápas 3-0, presadil sa Zmrhal na konci polčasu, bola tam zase taká mela a volej Jardu Zmrhal, ktorý sa vracia po zranení, bo to jeho druhý zápas po zranení a dal gól, takže pre neho dobre. A zatiaľ je to za mňa veľmi bojovný chlapec, ktorý veľmi vie, čo sa od neho očakáva a čo má robiť, takže veľmi dobre zatiaľ. Šaponič dal 52. minúte penaltu, takže to pre neho pomohlo, hlavne pre jeho psychiku si myslím, takže
Že už dáva tie góly a nejaké, tie, síce proti Skalici, a dáva, ale dáva, to je pre jeho psychiku najlepšie. A Hrnčar klasicky, 66. minúte, Hrnčar už je taký strelec, jak najlepší strelec Fortuna ligy, takže bol to jeho prvý, nie, vlastne tretí gól vtedy v lige po dvoch proti Trenčínu. Ale Hrnčar hral zatiaľ veľmi dobre, či ofenzívne a defenzívne veľmi dobre. Môžeme ísť teda k striedaniam. Prišiel Barcegian, prišiel Juri Medvedev, potom zranenie, čo mal nešťastnom, čo mal ten aj epileptický záchvat, aj čo mal ten otraz mozgu menší, vrátil sa proti Skalici. Prišiel aj Barcegian, ktorý tiež odhozal svoj klasický výkon, dá sa povedať. Žabakan. Juri odohral už nejaké minútky proti Olympiakosu na konci zápasu. Ale toto bol taký väčší návrat, to už si ukúsol za tú slušnú prosím minút. Hej, áno. Potom prišiel Džaba Kankava, tiež proste on je bojovný a vie presne čo chce a do strašne dobre bojuje za tým. A prišiel ešte Jean Medveď s Ramirezom, dvojica rotových útočníkov. Jean Medveď, bol to také troška kostrbaté, ale za mňa bol lepšie ako Ramirez, ktorý furt je katastrofálny hráč. Akože Ramirez je nový Zmrhal, podľa mňa. A ešte horší. No, za mňa Zmrhal sa teraz veľmi dobre chytá, je veľmi dobrý. Zmrhal sa strašne posunul a Ramirez, neviem ako. Jak sme hovorili minulý proste hráč, bývalý hral Ligu majstrov proste proti týmom, ktoré sú špička Európy, aj sveta. A toto predvádza už koľko tu je, ty kokos. Mesiac. No. Už aj viac ako mesiac. No, viac ako mesiac určite, no. Koľko zápasov? 5 zápasov hral a furt ani gól dal prípadom zápase na prvý a posledný zatiaľ. No, zatiaľ katastrofálny Ramirez príde. Okrem No. Čo sa týka toho hodnotenia hráčov, tak tam by sa povedal, že mne príde fakt, že tí hráči sú jak cez kopíra v každom zápase. Proste Chován, tam je tu lotéria, Poet sa snaží, ale aj Krížov, ktorý teda Krížov, neviem, či odohral tu nejaké minútky? Nie, Krížo bol kašia tam. On mal teraz až proti, no proste. Krížov sa tiež proste snaží, ale jak Food, alebo Poet, a až tak veľmi mu to zatiaľ nejde. Hrnčar proste vynikajúci, Lovat výborný. Arbo Mustafič, jak som už hral, sa bijú o ten základ. Proste, podľa mňa, takisto ako sme hodnotili tie výkony v minulých dvoch zápasoch, tak takisto by som to hodnotil aj teraz, úprimne. Asi aj, no. A všetci akože boli podľa mňa hrateľní, celkom sa snažili, ale ten Ramirez sa tam proste iba chodí a ani nejaví proste známky bojovnosti, keby ja som troška zabojoval, ale... Ten je akože strašný. Aj. No, dobre, tak idem na Olympiakos, na odvetu. Poďme na odvetu, na smutnú. Na smutnú, odvetu. Na veľmi smutnú odvetu, plnú, ale aj euforie. To musíme povedať. Naozaj tento zápas mal totálne všetko. Len bohužiaľ mal aj taký ten trpký koniec. Povedal by som, že nespravodlivý koniec, veľmi nespravodlivý koniec. Najprv by som chcel pochváliť ľudí za to, že tehlené pole bolo prakticky vypredané. Neviem, aká je tá presná kapacita po tom, čo bol vlastne takto. Sektor C bol celý uzatvorený, celá tribúna, nie len kotol, všetko okolo, čo proste sa volá C-čko. Mm-hmm. Takže kotol sa presunul vlastne na tribúnu B a do sektoru C mohli prísť, na tribúnu C mohli prísť deti do 14 rokov, väčšinou to teda využili, ak si neviem tak len, futbalové kluby z Bratislavy, respektíve z okolia Bratislavy. Takže tak, ale naozaj bolo cez 18,000 fanúšikov, čo je, keď si to tak rýchlo prepočítame, tak skoro vypredané. Ak teda nerátame tú tribúnu C, tak je to skoro vypredané. Teda mohli ľudia chodiť aj pod sektor hostí, ktorý je vlastne väčšinou uzatvorený kvôli technickým, kvôli bezpečnostným dôvodom, lebo teda býva, takže aj tam sa tam mohli ľudia prísť, takže tam bolo predané nejaké miesta. Atmosféra bola vynikajúca. Jedna z najlepších, ak nie najlepšia, ktorú som na Slovene zažil. Mhm. V základnej zostave teda nastúpili, toto poviem proste rýchlo len. Chován, Demarco, Abena, Kašia na stoperoch. Ľavý wingback Zmrhal, pravý Paušek, v zálohe Kucka,
a Kankava, ofenzívny záložník Čakvetadze a na hrotoch Tigran, Barsegian a Green. S tým, že teda toto bola obranná formácia a v útočnej formácii to bolo vlastne 4-2-3-1 so Zmrhalom a Parušekom na krídlach, povedzme teda. No, bolo to tak ilčí so Zmrhalom a Barsegian na krídlach, tak Parušek sa vlastne zasúval do obrany. Bolo to veľmi, bola to veľmi, pomôž mi, jak sa to volá. Čo myslíš? Neviem teraz. No, tá zostava bola veľmi flexibilná. To je to slovo, flexibilná. Ja proste dala meniť. No, Krista. No. Pomáhaj. No, takže tak. Ale... Zápas sa vyvíja, no. Zápas začal teda pre nás. Povedal by som, že dobre. Bolo to otvorenejšie než vonku, ale my sme taktiež viacej hrozili a v podstate sme tiež Olympiakos nepúšťali nejakých veľkých šancí až do 54. minúty, kde sme ich vlastne tiež nepustili do veľkej šance. To bola taká už vlastne zúhla, dá sa povedať, celkom prudšia strela spoza klbka hráčov, ktorú Chovan vlastne nevidel a tým pádom nie, že nedočiahol, mňa ju dočiahol, nestihol včas vyskočiť, lebo tú strelu nevidel. Takže tam sme tam teda veľmi smútili. Potom prišli toto, akože... Potom sa Olympiakos stiahol a Slovan začal utočiť a... Ale ja ešte chcem... Vyvrcholilo to. Ohľadom mrazovcu, to bolo niečo strašné. Ja som čakal po Ferencvárosi, že niečo horšie sa nestane. Stalo sa. Ten rozhodca klasicky proste... Najviac sa... Takto, on hlavne mi prišiel strašne neskúsený v takých veciach, že... Kúska dostaje prihrávku. A on sa automaticky otáča po smere hry, aby mohol proste bežať. Tým pádom hráč Olympiakosu začal Kusku ťahať za dres a proste objímať zadu, ak to tak poviem. Až vlastne ho zvalil na zem v podstate. Ale samozrejme Kuska hneď vstával, aby proste nestratil loptu. Zatiaľ čo on si počkal na to, kým sa rozhodca otočí a rozhodca teraz vidí. Kuska stojí a má loptu. Hráč Olympiakosu leží na zemi. Takže proste, ako za toto nepískal konkrétne faul, ale proste, akože faul Kucku, ale to mal byť proste faul na Kusku. Vieš, a možno by som dal aj zlotú kartu v niektorej, ako keby to bolo v inej fázi hry, keby to nebolo v strede hryska, tak by som na to dával normálne zlotú kartu, chápeš? A proste, takýchto zákrokov tam bolo strašne veľa úplne debilných, žlté karty, ja som nechápal, oni fakt Olympiakos fauloval, bolo tam veľmi divné rozhodnutia, neodpískaná penalta na Juraja Kucku napríklad, červená karta pre Mientyho Abedu napríklad, taktiež rozhodca Olympiakosu bol, tréner Olympiakosu bol v podstate celú dobu mimo svojej vyhradenej zóny, čo by nebol až taký problém, keby niekoľkokrát nebehol na ihrisko, on behol skoro do polky ihriska, keď sa tam začali hádať hráči. Tam sa schyloval k bitke. Za toto má byť za toto má byť tréner minimálne potrestaný a aj vylúčený. V takomto zápase proste. No. Potom teda tlačili sme, prišli stredania. Odchádzal vlastne najprv Tigran a Demarco, za ktorých prišli Šaponič a Agbo, takže dá sa povedať posilnenie do ofenzívy. Taktiež potom prichádzal na miesto Zmrhala Ramirez. A nakoniec dvojstredanie Čavreš Medvedev na miesto Kankavu a Paušeka, to boli vlastne ofenzívne stredania, všetko. My sme v podstate, my sme dohrávali ten zápas. Pri dohrávaní toho zápasu sme mali vlastne, čo týka defenzívnych hráčov, keďže Abena bol vykartovaný, tak tam zostal vlastne Kašia, v podstate Agbo, teda počte ako defenzívny hráč, a Medvedev. To znamená, že z 9 hráčov boli traja, respektíve dvaja defenzívni. Tam naozaj vlastne potom sa stiahoval Agbo na beka, blablabla, k tomu sa ešte dostaneme. Náš obrovský tlak vyvrcholil v 90 plus gólom Ivana Šaporiča, ktorý nebol uznaný kvôli offside-u. Ale už o pár minút na to v 94. minúte bolo teda nastavených 9 minút. Vstrelil gól Ivan, alebo teda Ivko Šaponič, jak hovoril potom moderátor, bol vlastne tam bol rohový kup na Agba, Agbo vlastne nastrelil, dá sa povedať,
do taký strelaný center do 16-ky a Ivan Šaponič doklepával do odkrytej bránky. Obrovská euforia, celý štadión sa radoval, pivo lietalo všade, reálne to bolo niečo obrovské. No našu radosť potom o pár minút schvadila červená karta Mientyho Abenu, ktorá bola absolútne nezaslúžená a proste nechápam, čo sa tam stalo. Taktiež žltú kartu dostal Vladimír Weiss, starší teda samozrejme, za to, že nebol na svojej ploche. Počujete správne. Za to, že jemne vybehol na ihrisko, alebo teda na čiaru. Dostal zlotú kartu a ten dement z Olympiakosu, ktorý celý zápas behal, oni mali 12 hráčov, 13. Oni mali základnú zostavu, potom tam ešte behal s nimi rozhodca a tréner. Reálne. Ja som nechápal. Nakoniec teda dostal aj on žltú kartu, aj ich rozhodca, či ich tréner, chvála Bohu. A išlo sa aj do predĺženia, my sme išli do predĺženia už len v desiatich. A v 101. minúte sme taktiež dostali gól, to bolo nedorozumenie. Tam sa proste Chovan a Kašia aj dohodli. Kašia si myslel, že predsa takýto debilný center, ktorý ide vlastne pre teba, si Chovan musí proste chytiť do ruky a chápeš. A čo, Chovan si myslel, že však čo by som ja mal niečo chytať a Kaši a potom ty odkopnúť, vieš. Tak proste dopadlo to tak, ako to dopadlo. 2-1 a zase tlak, obrovský tlak z našej strany, ktorý vyvrcholil v 108 minúte, keď po nazvyčenom nepriamom kope tam vlastne dával Green na Kašiu, Kašia mu vrátil a Green hlavičkou. To už všetko hlavičkami, Green hlavičkou, gól, ďalšia totálna euforia, naozaj celý štadión, totálna topková atmosféra, brutálna, ale proste stále tam bolo cítiť taká trpká, jak to povedať, chuť z toho rozhodcu a z týchto vecí, no každopádne obrovská euforia, vtedy sme si mysleli, že to už máme v kapse. Zápas nakoniec došiel až k penaltovému rozstrelu, Erik Ramirez, gól, Kunde nedal. Vtedy sme si už mysleli, že by sme to mohli zvládnuť, že proste už by sme to mali zvládnuť. Tak v penálte sa postavil Ivan Šaponič, ktorý s totálnym prehľadom zabijackým premenil. Za ním, po ňom sa postavil v penálte Bouchalakis, ktorý tiež premenil, takže 2-1 pre Slovan a potom Juraj Kuska pre Celebran. To bolo niečo strašné. To bolo niečo strašné, následne Masuras vyrovnal 3-3, Andrej Green zabijacký, jak Šaponič a Ramirez premenil 4-3, Pipa 4-4 a Čakvetaze 4. 4 stále a Matej Valbuena dal poslednú penaltu, čím nám vlastne Olympiako sa povedať ukradol náš postup. Toto bolo fakt ako niečo strašné. Na Kuckovi a na Čakvetáze bolo vidieť, že to nedajú. Reálne. Tam oni keď išli na tú penaltu sa postaviť, tak tam bolo vidieť, že to nedajú podľa mňa. Alebo tak ja som to aspoň videl. Neviem, jak ty. Za mňa mali kopať úplne iní hráči, tie penalty. Minimálne tieto dve. Nechápal som, prečo ich kopať 22-ročný hráč, ktorý proste nemôže mať takú psychiku ako nejaký Kaši alebo jo. Iný hráči. Tam akože bolo povedané, že tí hráči povedali, že chcú ísť, ale zase... Vieš, to sú také veci. Ja osobne by som tam posielal Juriho Medvedeva. Ale ako možný kandidáti, podľa mňa Juri Medvedev ešte lepší. Uče, ak bol lepší kandidát. Mm-hmm. Jednoznačne. To sme si všimli, že vlastne síce Ramirez hrá nič, Šaponič hrá tak na 50% za mňa zatiaľ. Proste tam sa ukázala tá výchova, alebo tie skúsenosti proste z tých top league. Mm-hmm. A aj Green to isté, proste Premier League, La Liga, tá na tie penalty cvičia na tréningu, tá presnosť strelí je základ. Vieš, keď ťa penalty učia kopať Felix, Griezmann a Suárez, tak ako, chápeš? Hej. No. A teda ešte jeden taký point môj, ktorý okrem toho rozhodcu, ja už sa to nechcem nasierať. Tomáš Vaclík je najväčší buzera. Reálne, Tomáš Vaclík. Ten celý za... On chytal hovno. V podstate nechytil nič. Nič nechytil akože... Zmyslom toho, že áno, ani nič neposral. Ale nechytil nič vynikajúce. No, tam akože mal jednu záverenie. On všetko išlo na neho, vyrážal pred seba. Áno, on, tam, je, keby... to hovorím, že on nechytil nič do rúk. On všetko vypadlo.
aj center nejaký proste, všetko mu vypadávalo z rúk, no aj tak celý zápas robil pošklepky a po zápase ešte s úsmevom na tvári hodil nejakému toho, nejaký malý typek, a hádam, že slovanista teda, hodil mu dres svoj, tak škodradosť si výrazom, ja som vtedy kričal na toho typka, že upal to, vieš. Auto som kričal potom na toho druhého, ja ani neviem proste, lebo akože naozaj, Tomáš Vaslík ma strašne nasral, to je fakt krysa, totálna krysa, fakt akože, fuj. Ako ja som proti nemu nič nemal, ale keď sa začal smiať každému už do tváre aj slovanistom, tak už to bolo moc. Je to prešlo také, že ty nemáš na čo, keby to spravil Matej Valbuena, ktorý vlastne za tie dva zápasy, on bol hlavný, alebo za tie 4 zápasy posledné, on bol tá hlavná postava, ktorá to rozhodovala, tak to by som ešte ako tak pochopil, ale on, ktorý nič nespravil za celý zápas, chápeš? To je fakt ako... Mm. K hodnoteniu hráčov všetci podali výborný výkon. Tam akože... Tímový výkon bol totálne skvelý. Bol to tímový, no. Proste, áno. To je jedno, že kúska Čakveta si nedali penáltu, všetci podali výborný tímový výkon. Takže tak. Áno. A môžeš teda pokračovať. Už teda, nehajme, hoďme tento smutok za hlavu. Máme niekoľko pozitív z toho, vieme hrať ako tým, toto bol vynikajúci zápas proti niekoľkonásobne silnejšiemu superovi a zvládli sme ho naozaj vynikajúce. Takže myslím si, že nemusíme to už ďalej omielať a môžeme teda pokračovať Liptovským Mikulášom. Zápas s Liptovským Mikulášom sme teda odohrali vonku, ale vlastne Mikuláš odohral tiež vonku, lebo sa hral v Poprade. Bol to teda zase prvý polčas sme hrali zle, no povedzme zle, druhý polčas už výborné alebo dobre. Prvý náš gól strel Čavrič. Po vlastne, keď Lovat mal prejzený center, ktorý tam vlastne prepadol cez hráčov Mikuláša až na Čavriča, ktorý dorážil do prázdnej. Vlastne vyrovnal znova zo štandardky, teda z tých dostávame naozaj dosť gólov. Popovič, na čo sme ale my po začiatku druhého polčasu, keď aj sám Vajs hovoril, že naozaj zdrbal hráčov za ich výkony, tak odpovedali teda Ivan Šaponič v 53. minúte, 3 minúty na to odpovedal, alebo teda pridal, zvýšil náskok David Hrnčar na 3-1, potom stredania na miesto Ramireza Zmrhal, na miesto Čavriča Green a na miesto Agba Kucka. Gól potom strelil aj Hrnčar, teda druhý gól strelil Hrnčar, zase nejaké stredania dole Šaponič, Abe nahore Medveď, Križan a posledný gól vstrelil Juraj Kucka. Na 5-1. Potom Abena, ten hral hlavne kvôli tomu, že vlastne proti Mostaru nemôže hrať, kvôli tej černej karte. Ten mal tam jednu takú zlú komunikáciu s trenovským práve a bol z toho zbytočný rohový kop, ktorý mohol byť veľmi nebezpečný, ale odhral vlastne solidný zápas, to čo mal, to aj urobil. Medvedev bol kapitán nášho mužstva, ten urobil tiež solidný zápas, uhral to čo mal, chcel aj dobre dirigoval mužstvo a motivoval ho. Lukáš Lovat, hlavne prvý gól bol vlastne jeho, ktorý krásne tam petičkou si urobil jedného hráča z Liptovského Mikuláša a vystrelil a z dorážky následne dal Čavrič gól. V zálohe bol Agbo, Mustafič, na krídlach Čavrič, Hrnčar. Agbo zatiaľ za mňa jeden z jeho horších výkonov, ale tiež odohral celkom dobrý zápas. Mustafič zatiaľ, on veľmi dobre bojuje, má tú bojovnosť tam. Čavrič, ten dal gól. Mustafič si teda prepísal dva asistencie na, vlastne, na gól Šaponiča a na prvý gól Hrnčara, takže. Čavrič dal gól, ten z dorážky a odohral celkom dobrý zápas, ale bol tiež striedaný. Hrnčar, ten zatiaľ exceluje na domácej pôjde na Fortuna Lige. Zatiaľ akože 5 gólov. Ale to je podľa mňa veľká kritika hrotových útočníkov. Šaponič dal gól zase síce, ale... Naposledy sme tu mali najvyšší draft. Najlepší strelec nemôže byť obranca, respektíve záložník, ktorý mi proste dáva... Ja by som povedal, že Ivan už sa dostal do formy, vlastne má 3 góly za posledné 3 zápasy, že naozaj tam, jak hovoril aj Vajs, že začal makať na 100%+ a proste chce byť v tom základe, ak sa zlepšilo, takže tak. Áno, ale za mňa akože nemôže mať
Hrnčár viac gólov ako hrotovočník Ramirez, ty kokos. To akože... Ramirez je tragický, tragický, tragický. Keď ty spomeniete na zápas s Podbrezovej, tam mal tiež center, dá sa povedať do prázdnej brány, nastrelil brvno, teraz netrafil ani bránu. Takže neviem, či to akože je, či čo sa deje s mladým Ramirezom. Pamätáme si z Dunajskej stredy, kedy bol veľmi dobrý, dával skoro z každej strely gól, ale teraz to je proste katastrofa, jedna veľká. A Šaponič, to sme hovorili, vráci sa do Porinsk, máka nás a tak. A zo Slovanu nastúpili ešte zo striedania, striedal Medveď, Kucka, Zmrhal, Green a Križan. Žan Medveď dostáva šancu v tej Fortunolíge ako striedal, respektíve zakliar, teda striedal potom. Zatiaľ mal tam jednu takú príležitosť, ktorú mohol si trafiť lepšie, ale bola to ťažká pozícia, to musíme povedať. Ale aspoň troška sa snažil, mi prišiel lepšie ako Ramirez, ktorý mal šancu, ale nedal ho vôbec. To je jasné, že lepšie ako Ramirez, každý lepšie. Ne, hej. Kucka dal gól, ale mi prišlo, že do nejakej takej 75. minúty bol úplne neviditeľný, mi prišlo troška. Ale už troška sa vracia do tej formy. Najhor, a potom nastúpil Andre Green, ktorý hral dobre, si myslím. Uhral to, čo mal, a Križan, ten moc ani nedostal času, mám pocit, ten hral menej, ale tiež nemal čo pokaziť, dá sa povedať. Jo, takže toľko. K tomuto poďme sa ešte teda pozrieť na štatistiky hráčov, lebo máme už po sebe niekoľko zápasov, takže povedal by som, že je vhodné si o tom niečo povedať. Takže čo sa týka teda, pôjdeme teda na Fortuna Ligu. A vo Fortuna Lige máme teda náš najlepší strelec, je vlastne teda samozrejme David Hrnčar, ktorý strelil 2 góly proti Trenčinu, potom gól proti Skalici a teraz znova 2 góly proti Ľubovskému Mikulášu, naozaj ohromujúca forma. Druhý najlepší strelci v našom týme sú Andrej Grin s 2 gólmi, Juraj Kucka s 2 gólmi a Ivan Šaponič s 2 gólmi taktiež. Po jednom góle a jednej asistencii majú Tigran, Holman a Jardo Zmrhal. Jeden gól vstrelili Učiakbo a Aleksandar Čavrič. A čo také asistenci, tak po troch asistenciách majú Lovat, Musta a Mustafič a po jednej Abena a Kankava. Takže naozaj máme to celkom rozprestreté, by som povedal, tie góly. Teda ako pomenieme Davida Hrnčára. A inak veľa hráčov sa proste tlačí do základu. Naozaj podľa mňa proti Mostaru bude hrať aj, podľa mňa, nastúpi aj Hrnčár a jeden z dvojice, ak Mustafič, ak nie obidvaja, si myslím. Uh-huh. A možno Lovat. No, skôr no. Nie, skôr, uh-huh. Lovat asi skôr nie, lebo bude tam Bernal ako kapitán. Uh-huh. Ešte mi to za mňa Agbo sa už dlhodobo tlačí do tej základu, ktorý už aj dostáva šancu. Ale, podľa mňa Mustafič je možno trošku v tieni Agba, že aj Mustafič hra výborné, len proste Agbo hra lepšie. Uh-huh. A inak akože... Možno mi napadá, že nejaký hybrid v zostave, že proste obrancovia Kaši a Vernon a čo naľavo Lovat napravo Hrnčar, aby dostali šance aj oni. Teoreticky, nehajme sa prekvapiť a môžeme teda ísť na prestupy, ktoré sa udali za tie 2 týždne. No a 29. to už ako troška dlhšia doba, ale odišiel ma natrvalo. Vlastne dlho tu bol, aj pamätám sa z jeho ťažení, keď začas ešte trénera Kozáka, odišiel do tureckej ligy, do týmu Bodrumspor Dejan Dražič. A odišiel na hosťovanie, hráč, ktorý mal veľké problémy s Vladimírom Vajsom starším, Ezekiel Henty do týmu Apollo Limassol do cyperskému majstrovi, ktorý z hodou okolností bude práve hrať s Olympiakosom Pireus. Takže uvidíme, či dostane šancu, čo ešte bude čakať, ale som zvedavý na ťaženie v tomto týme, ktorý vlastne má veľkú šancu na... Vlastne už má istotu konferenčnej ligy, ale som zvedavý, či si zahrá v tejto európskej súťaži nejaké Ezekiel Henty. Pomáte teda si ešte predstaviť nášho nového súpera, ktorým bude Zrinjski Mostar, čo je klub vlastne z Bosny a Hercegoviny, je to momentálny a uradujúci majster. Hodnota kádru sa pohybuje okolo cca 8 miliónov.
ale 8,8, momentálne je to 8,85. A taká zaujímavá, že práve k ním prestúpil, ak to teda už bude nahodené, áno je, za 325 tisíc prestúpil k ním pred pár dňami záložník z Trenčínu, a to Abdul Zubairu, to je trošku taká zaujímavosť, ale povedal by som, že proste ak chceme vyhrať, tak Zrinsky musíme postúpiť, musíme ich rozbiť. Tam akože iná cesta podľa mňa není. Cez Zrinsky musíme proste postúpiť. Takže tak. Tak, tak. Máš tomu ty ešte niečo? Asi nie, len taká ešte zaujímavé, sme uskoro dvojnásobne menej káder hodnotu, ale to je asi taká maličkosť. OK, takže to by bol pre dnešný dlhší podcast všetko. Možno sa na to mohlo za také trošku hektické, lebo naozaj sme tu mali veľa témat a chceli sme to stihnúť čo najskôr, ale v nejakom priateľnom časovom úseku. Ale aj tak si myslím, že ten podcast dopadol dobre. Čo týka teda ešte, prečo nebol podcast minulý týždeň a prečo nebol podcast, alebo tá vlastne bol, ale taký ten Q&A týždeň predtým, ako som už vravel, neboli sme v Bratislave, respektíve ja som nebol, Šimon nemal byť, nakoniec bol, ale proste nemali sme možnosť ten podcast nahrať. A minulý týždeň sa vlastne zopakovalo prakticky to isté. Preto to tento týždeň nahrávame už takto skorej. Vie to teda v štvrtok o 10:00, to znamená pred zápas, alebo teda pár hodín pred zápasom so Zrinjským Mostar s prvým kolom. Chceme teda ešte všetkých pozvať na odvetný zápas so Zrinjským Mostar, ktorý bude o týždeň v štvrtok, a taktiež na nedeľný ligový zápas proti MŠK Žilina. Myslím si, že to už je asi pre dnešok všetko. Nezabudnite tam zanechať like, odber, zdieľajte, komentujte, dajte follow na TikTok, na Instagram. Od Bela si mikrofónu vás zdravím ja, Paťo. Majte sa krásne, aj Šimon. Čau, Šimon. Čaute. Čaute, majte sa krásne. A pamätajte, spolu sme Bela si.